Ahojte, vítajte pri novom videu a dnešné video je host e-shopu Stylevana. Dlho som sa tu neukázala, ale celý december som bola tak hrozne chorá, že som nemala vôbec energiu na nakrúcanie. Ale už som našťastie zdravá a včera mi dorazil tento balíček z e-shopu Stylevana. Mal doraziť skôr, ale keďže december je dosť náročný aj pre prepravcov, tak tento balíček dosť meškal. Takže som nemala čas žiaden z týchto produktov vyskúšať. A práve preto som dnes bez make-upu a urobme spoločne skincare s týmito produktmi. Nepoužijem všetky produkty, pretože mám tu niektoré po dvoje, napríklad dva séra, dva krémy a tak ďalej. Ale použijeme niektoré z nich a o všetkých si niečo povieme. A mám pre vás aj skvelú zľavu ku koncu roka. Balíček z e-shopu Stylevana obsahoval 8 produktov z rôznych značiek. Nejedná sa o kit, ale všetky tieto produkty si viete kúpiť osobitne. A samozrejme, že na všetky tieto produkty, ale nielen na tieto, ale na všetok sortiment z e-shopu Stylevana platí stále môj kód. A pokiaľ počkáte ešte pár dní a nakúpite od 25. decembra do 31. decembra, tak s môjim kódom môžete mať zľavu až 22% na objednávky nad 38 eur. Ak objednáte menej ako 38 eur, tak máte zľavu 12%, čo je stále viac ako zvyčajne. Čiže viete si urobiť pekný nákup na začiatok budúceho roka. Ale poďme teraz k samotným produktom. Žiaľ, v balíčku sa nenachádzal žiaden čistiaci produkt, takže som si bola teraz umyť tvár od všetkej tej špiny počas celého dňa. A mám tu až dva tonika. Prvé tonikum je veľmi známa značka a je to konkrétne značka Som by Me. Pokiaľ sa trošičku zaujímate o korejskú kozmetiku, tak ste o nej určite počuli a určite si počuli aj o tomto produktovom rade a je to konkrétne AHA, BHA, PH 30 Day a toto je konkrétne Miracle Toner. Ja som z tohto radu vyskúšala všetko, aj toto tonikum, čistiace gely, sérum a tak ďalej, tak ďalej. Naozaj skvelý produkt, nielen tento, ale celý tento rad je skvelý, pokiaľ máte zmiešanú masnú pleť a hlavne pokiaľ máte aknóznu pleť. Toto tonikum obsahuje až 3 druhy kyselín, a to AHA, BHA, PHA a vlastne krásne exfoliuje pleť, čistí pory do hĺbky a taktiež je jemné k pleti. Čiže naozaj všetko, čo potrebujete na to, aby ste sa zbavili akné a taktiež regulovali tvorbu kožného mazu, naozaj topka. Ale keďže toto toniku mám už vyskúšané a viem, aké je, tak dnes si ho ukazovať nebudeme na pleti, ale zaujímavá iná značka. Druhé toniku, ktoré bolo v tomto balíčku, je značka Anua. A ako ste si mohli všimnúť, nie je to typické tonikum, ale sú to vlastne tampóniky, ktoré sú už naplnené tonikom a je to konkrétne Birch Moisture Boosting Pad a neviem to otvoriť a takto. Keď to otvoríte, tak vo vnútri máte takúto pinzetu a vo vnútri sú tie tampóniky. Nechcem to veľmi nakláňať, pretože je tu tak strašne veľa tekutiny, ale to potom ukážem pre strihu, že je to až nenormálne a ja si myslím, že po spotrebovaní týchto tampóniku tam ešte nejaká tekutina ostane, takže buď tam môžete vložiť nejaké vlastné tampóniky, alebo to potom použiť ako klasický toner a nacapkať to na tvár. Ale ešte som sa ozaj nestretla s tonikom, takýmto tampónovým, ktorý by mal v sebe toľko tekutiny. Wow. Toto tonikum je zamerané primárne na hydratáciu a na udržanie rovnováhy pH v pleti. Obsahuje pantenol a až 10 druhov kyseliny hyaluronovej. Okrem toho obsahuje aj ABC komplex, čiže allantoin, betaín a cucumber fruit extract. Ako si môžete všimnúť, tak tento tampónik je dosť taký porovitý, má v sebe veľké dierky. Bacha na to, keď som to vybrala, tak som vybrala až dva naraz, čiže on má byť pomerne tenký, čiže bacha na to. A naozaj napustený množstvom tekutín, naozaj jeden tampónik vystačil na celú tvár, krk a dekolt a ešte by som z neho niečo vyžmýkla, čiže kľudne to môžete použiť napríklad na lakte, pokiaľ ich máte suché, alebo na ruky, čiže naozaj využite všetku tú tekutinu, lebo naozaj je dostatočne napustený tou tekutinou, čiže treba to naozaj že využiť. Ďalším produktom v mojej skincare po toniku zvykne byť buď esencia, alebo potom rovno sérum. A balíčku som mala až dva druhy sér. A prvé taktiež veľmi dobre poznám a je to značka Dear Claire's
a je to Freshly Juiced Vitamin Drop, ktorý obsahuje čistý vitamín C. Tento produkt som už mala v minulosti, vyskúšala som ho, takže viem, že je to naozaj veľmi silné C-čko a veľmi účinné C-čko. Naozaj vidíte veľmi rýchlo výsledky. Jediný problém s týmto produktom je ten, že ako si môžete všimnúť, tak on nie je v tmavej fľaši, ale v priehľadnej. Čiže pokiaľ si ho zaobstaráte, tak stále ho majte v tejto krabičke, aby to nezoxidovalo, pretože ja som to nemala v tejto krabičke a mi to zoxidovalo. Čiže vypoužila som asi polku, čiže odporúčam to mať v krabičke a niekde v zásuvke, aby vám to držalo čo najdlhšie a používať to pravidelne každý deň. Nenechávajte si to na neskôr, pretože vlastne vitamín C, tuto píše, že po otvorení treba spotrebovať do 3 mesiacov, čiže bacha na to, ale naozaj je to veľmi silné, veľmi účinné C-čko a som rada, že bolo v tomto balíčku, pretože ja to teraz potrebujem, mám tu veľa takýchto pigmentových škvrn po lete aj po akné, čiže toto mi s tým určite pomôže, mám s tým dobré skúsenosti. Čiže toto sérum sa dnes nebudeme ukazovať, toto už poznám, ale mám tu druhé sérum, ktoré vyzerá veľmi atypicky, to vám za chvíľu ukážem a práve to chcem dnes vyskúšať. A jedná sa konkrétne o značku Ampline a je to Peptide Shot Ampoule. Je to až 100 ml sérum, naozaj, že máte tam toho dosť, je to neskutočne ťažké, pretože je to v sklenej fľaši a ukážem vám, prečo je také atypické. A dneska to som dala aj priateľovi dnes svočovať na ruku, pretože pozrite, vám to ukážem potom aj do prestrihu zblízka. Vyzerá to ako také malé červíky, vyzerá to ako malé červičky plávajúce v sére, ale nie sú to červíky. Sú to nejaké vlákna, alebo neviem, čo to je presne. Musím si o tom niečo ešte viac prečítať, ale nemusíte sa bať, že vám to ostane na tvári. Dneska sme to svočili priateľovi na ruku a ako tu rozmazával, tak tieto červičky sa začali pomaličky rozpúšťať a strebovať sa do pokožky. Takže je to veľmi zaujímavo a ja sa idem teraz lognúť na stránku a idem vám niečo o tom povedať, pretože ja som vedela, čo to vlastne je. Ale na obale píše, že je to zamerané primárne na anti-aging a whitening, čiže protivrázkam a na zosvetľovanie pigmentových škvrn. Jedná sa konkrétne o protivrázkové sérum a obsahuje až 3 peptidy. A to konkrétne Matrixyl, Argyrline a Dermaxyl. Pokiaľ sa trošku vyznáte do týchto zložiek, tak viete, že sú to top zložky. Napríklad Argyrline a Matrixyl, tieto sú že topky proti vrázkam. Okrem toho obsahuje aj niacinamid a výťažok z perál. Čiže musím ozaj povedať, že tieto malé vlákna, ktoré tam plávali, sa začali ihneď rozpúšťať, čiže nemám ich vôbec nikde na tvári. A sérum sa strebáva veľmi rýchlo, nie je vôbec lepkavé. Teda trošilinku, ale tu už hore vôbec nie. Čiže ono, keď sa vstrebuje úplne, tak to bude super. Pleť už teda cítim, že je hebučka ozaj, takže ako wow. A momentálne, keď som pozrela na stylovanie, majú na to akciu nejakých 30%. A ešte, keď použijete môj kód, tak budete mať na to ešte väčšiu zľavu. Takže ozaj, pokiaľ riešite anti-aging, tak toto, čo týka zloženia, je nabombované. Ďalej som mala v balíčku až 2 krémy, takže opäť použijeme iba jeden z nich, pretože toľko veľa moja pleť nenasaje. V balíku sa nachádzala značka Amphrom a je to konkrétne Mugwort Cream. Opäť veľmi známa značka, ktorú ešte poznáte na trhu už dlhšie. Mám z ňou aj skúsenosti, konkrétne s týmto krémom nie, ale zaujal ma iný krém, ktorý chcem vyskúšať, čiže o tomto si iba niečo povieme. Teda jedná sa o klasický krém na pleť, ktorý je vhodný pre veľmi citlivú a podráždenú pleť a obsahuje až 73,55 extraktu z Mugwort. Ale mňa viac zaujal krém od značky Round Lab, pretože tento vyzerá byť vhodnejší pre môj typ pleti, pretože je taký gelovitejší a údajne by mal byť ľahší. A je to konkrétne Round Lab Birch Juice Moisturizing Soothing Gel, ktorý je taktiež vhodný pre podráždenú pokožku alebo veľmi citlivú pokožku. A tento krém vôbec nie je ani drahý, čiže máte až 150 ml krému za málo peňazí a tento krém obsahuje Birch Water a taktiež Vita kyselinu hyaluronovú, ktorá poskytuje hydratáciu aj veľmi suchej pleti. A obsahuje aj cooler ingredient, čiže nejakú chladiacu zložku. Čiže podľa všetkého by tento krém mal pokožku ochladzovať, alebo ju teda aspoň
udržiavať v nejakej teplotnej rovnováhe, aby sa neprehrievala, čiže to možno bude skvelé v lete, teraz zime ťažko posúdiť, ale ak áno, tak asi mi to priateľ ukradne, pretože on neznáša teplo. A čo sa týka konzistencie, tak tým, že taká gelová konzistencia, tak sa naozaj veľmi ľahko rozotiera, to ja mám veľmi rada. Nabrala som si toho strašne veľa, čiže teraz to trošku potreba, pokiaľ sa to strebe, asi som si mala nabrať trošku menej na ruky, ale ťažko odhadnúť, keď máte tento krém prvýkrát, čiže naozaj, že menej je niekedy viac a to konkrétne platí aj pri tomto kréme. Ale strebáva sa dosť rýchlo, pokožka vyzerá byť hydratovaná. A poďme na posledné dva produkty a mám tu konkrétne SPF-ko od značky Isntree a je to Purple Protect Onion New Pair Sunscreen. A keďže teraz robím večernú rutinu, nie rannú, takže SPF-ko skipnem, ale môžeme si o ňom niečo povedať, pretože podľa názvu je vám asi jasné, že obsahuje cibuľu, čiže extrakt cibuľa, je to konkrétne až 5%. A toto konkrétne SPF-ko má SPF 40 a PA3+, a taktiež ochranu pred UV a UVB. Viem, že väčšinou sa ľudia zameriavajú pri korejskej kozmetike na 50-kové SPF-ka a aj sama hovorím, že 50-ka je moje minimum, ale práve v takom období, ako je zima alebo jeseň, kedy to slnko nie je veľmi silné, tak aj 40-ka alebo 30-ka sú úplne dostačujúce. Ale keďže je večer, tak som večernú rutinu a večer používa masky na spanie a v balíku sa nachádzala značka Abib, veľmi obľúbená značka, a to je konkrétne Rice Probiotics Overnight Mask Barrier Jelly. Podľa názvu, áno, je to taká akoby želatina, alebo taký gelik. A ozaj je taký gelik. Keď to otvorím, tak tu máte takú malú špachtľu, z ktorou sa to naaplikuje a vo vnútri je ozaj ako gel, vyzerá to naozaj ako gel na vlasy a nemá to žiadnu vôňu. Prisahám vám, že úplne nič. Ako keby to bola voda, ale aj tá voda má nejakú vôňu a naozaj, keby to bol prázdny obal, totálne žiadna vôňa, čiže žiadna parfumácia. Takže poďme si to naaplikovať, pretože chcem to mať momentálne na pleti a rýchlo, takže použijeme túto špachtličku. Táto nočná maska na spanie obsahuje kombináciu extraktu z ryže a taktiež probiotík. Obsahuje laktobacily, ktoré ochraňujú pokožku pred vonkajším podráždením počas celého dňa a udržujú zdravú rovnováhu v kožnej bariére počas noci. Čo sa týka konzistencie, tak je to také dosť také akoby hutné, ale nie je to ťažké. Pomerne dobre sa to rozotiera a je také zvláštne, pretože nemá to vôbec žiadnu vôňu. Ozaj, ako by som si dala na tvár niečo vodnaté. A neviem, či sa úplne strebe, alebo či stále ostane niečo na povrchu. Uvidím, dám tomu takých 5 minút a ozvem sa, že ako to vyzerá. Ale zatiaľ sa mi to veľmi páči. Takéto first impression zatiaľ fajn. Takže prešlo cirka 15 minút a maska je pomerne strebaná, aj keď trošičku stále ostáva na povrchu a je to jemne lepkavé. Väčšina týchto masiek stále tak ostáva na povrchu, čiže keď nemáte radi veľmi lepkavé produkty, tak toto neviem, či bude úplne pre vás, ale veľa týchto nočných masiek sú v podstate masky, ktoré si potom vlastne ráno máte zmyť. Čiže toto sa aplikuje tesne pred spaním a ráno sa to zmýva, čiže väčšina týchto masiek stále ostáva trošičku na povrchu. To je taká ich trošičku nevýhoda, ale je to v podstate maska, nie je to krém. Takže za mňa veľmi dobré produkty. Mnohé som už poznala, mnohé som dnes vyskúšala, takže samozrejme, že nebudem úplne hodnotiť, ale first impression z týchto produktov je veľmi dobrý. Najmä ma zaujali tieto tamponiky naplnené produktom od značky Anua. Naozaj tu strašne veľa produktu, páči sa mi, že nešetrili. Naozaj topka asi z celého balíka, ktorú teraz zaradím i hneď do svojej aktuálnej skincare, je toto sérum od značky Amplin, pretože obsahuje naozaj, že peckové zložky a potrebujem to, pretože už samozrejme, že nie som najmladšia a nikto z nás nemladne a ja už primárne samozrejme riešim viac to anti-aging ako iné problematiky pleti, takže toto ich nezradzujem, dám sa na poličku, budem to teraz pravidelne používať. Takže takto za mňa, určite zabudnite na to, že na stylovanie stále platí môj kód a od 25. do 31. máte extra zľavu, takže si môžete urobiť
takéto malé skincare prekvapenie na január, kedy vám balíček dôjde, pokiaľ ho objednáte teraz. A čo sa týka informácií k objednávaniu zo Stylevany, tak som to tu už hovorila miliónkrát, ale viem, že sa budete pýtať, čiže nebojte sa, balíky dochádzajú, samozrejme môže sa stať, že sa nejaký balík stratí, ale potom treba napísať na podporu a oni vám peniaze vrátia. Mne sa to zatiaľ nestalo, niekedy sa stalo, že balík meškal, ale stále prišiel. Pri objednávke nad 59 eur máte poštovné úplne zdarma a do 59 eur tam platíte nejaké poštovné. Balíček si viete dať aj poistiť. Ja si stále dám balík poistiť, keď si objednávam sama. Napríklad toto bola spolupráca konkrétne, ale keď si objednávam sama, tak si dám balík aj poistiť. Je tu nejaké percento z hodnoty objednávky, ale pokiaľ by sa napríklad pri preprave niečo zničilo, rozbilo, tak vám potom pošlu nový produkt alebo vám to preplatia. Clo sa neplatí, to som už asi hovorila, a majú tam naozaj neskutočné ceny. A čo sa týka dodania, tak za bežných okolností 2 týždne, to je taký priemer, ale teraz počas sviatkov, potom bude ešte aj čínsky nový rok, tak ono to niekedy zvykne meškať, pretože majú viac balíkov, samozrejme majú aj tí zamestnanci viac roboty, balia to, čiže môže sa to trošku predložiť, najmä v období Vianoc, Nového roka a čínskeho Nového roka, to si ja všimla, že niekedy to môže meškať aj 2 týždne, čiže balík môže prísť aj o mesiac. Ale počas zvyšku roka, ako je leto, jeseň, jar, tak 2 týždne je bežné, pokiaľ si objednáte tovar, ktorý je momentálne na sklade, pretože niektoré tovary nemajú na sklade a tam pri tom produkte potom píše, kedy ho vedia vyskladniť, čiže bacha na to. Čiže takto, pokiaľ by ste mali ešte nejaké informácie, pokiaľ by ste mali ešte nejaké iné otázky, ktoré som nezodpovedala tu alebo v inom videu, tak píšte ich dole a rada zodpoviem, keď sa nájdem najbližšie čas počas týchto sviatkov, a prajem vám krásne Vianoce strávené v kruhu rodiny, bez stresov, a my sa vidíme možno ešte tohto roku, možno až ďalší rok, takže vám poprajem potom všetko dobre aj do nového roka, ak by sme sa už nevideli. Ahojte!